Tak je to tu. Prišla tá chvíľa, keď idem skúšať najsmradľavejšie ovocie na svete. Durian. Vyhľadol som si tu Durian Valley. Musím povedať, že toto smrdí neuveriteľne. A tu to predávajú. A idem sa spýtať, či mi nedajú iba trošku, že som to v živote nejedol. Tu je kopec, taký hrozný. No. Tu si nedávajú takto. Čo mliečko, kde kašle, ty vole, sa dusí. Takže ten smel je masakér. No. Budem to musieť vydržať. Uvidíme. Čakajte. Menšie balenie, ale typek mi povedal, že keďže som to nikdy nejedol, takže by mi dal maličký kusok, aby som to mohol vyskúšať. Takže tu je ten maličký kusok. Do I need some gloves or something? Or plastic? The small, just pick and put inside your mouth. Don't worry. Okay. Takže first time, prvýkrát. The whole thing? This one is a red corn. Now, like it or don't like? Never mind. It's not bad actually. It's not bad. It's not bad. Je to celkom dobré, no. Thank you. Okay, no. No je to celkom dobré. Je to také na sladle. Jak by som to prirovnal? Neviem, čo by som to prirovnal. Takto to vyzerá. Nie je to vôbec špatné. Takže mám to za sebou. Tuto. Durian Valley. Idem sa pozrieť ešte, aby som si mohol umyť ruky. Dobre to bolo. Jo. Miem si ruku. To asi až tak veľmi nesmrdí. Takže som pokrstený, jo? Dal som si prvýkrát durian. A nebolo to až také špatné. Takže super, no. Pecka.